BTV! BTV! Thank you.
Výhra 4-0, takže spokojnosť? Áno, spokojnosť. Chlapci podali veľmi bojovný výkon, no čaká nás ešte veľmi ťažký zápas s mužstvom Brazílie Zolek z Košice. Pán tréner, takisto ste aj trénerom reprezentačného mužstva. Pán tréner, takisto ste aj trénerom reprezentačného mužstva, takže aký najbližší program čaká našu slovenskú reprezentáciu? Pred pár týždňami sa vrátil zo Svetového kongresu z Mexika náš prezident, pán Okáník, a prišiel veľmi spokojný. Spokojný preto, že veľa mužstiev svetových má záujem, aby sa na ich turnajoch stretli s našim mužstvom, mužstvom majstrov Európy. Takže program je nasledovný. V septembri sa zúčastníme minimundiálu v Argentíne za účasti popredných svetových mužstiev ako Argentíny, Brazílie, Kolumbie, Paraguay, Španielska, Portugalska, Ruska, Slovenska. O rok na to bude majstrovstvo sveta v Mexiku a v roku 98 to bude majstrovstvo Európy, ktoré sa uskutoční u nás na Slovensku.